Opäť a zas vítajte v kuchyni, lebo odtiaľto sú asi najlepšie videá, ktoré ma najviac bavia robiť. V dnešnom videu vám chcem vysvetliť, že prečo je teplovzdušná fritéza strašný banger a prečo by ste si ju aj vy mali kúpiť, ak ju ešte nemáte. Doteraz som používal túto fešandu, je to že Delimano, neviem aká, dala mi ju mama. A táto fritéza si toho odvarila viac než dosť a je to bohužiaľ už na nej na chudinke vidieť. A teda som sa rozhodol, že keďže som musel minúť polkážky vo firme, takže kúpime novú teplovzdušnú fritézu. A to je vlastne pointa celého tohto videa, čiže poďme na to. Čiže prvá vec, ktorú môžeme urobiť je, že túto starú dáme preč. Nebojte sa, nepôjde do elektroodpadu ani nič, ona ešte hreje celkom dobre. Takže ju vrátim mame a bude šťastná, že bude mať dve fritézy. Okrem toho, že mám fritézu, tak ešte som kúpil aj palicu na palacinky, takže ITčkár varí palacinky, stay tuned. Lebo moje sú jak pre devorubačov, lebo sú hrubé, že? No, keď ste vedeli, aké Katka robí opachy palacinky. Môžeme, na budúce. Budeme mať palacinkovú vojnu. Ale zlatý bod programu je tu, keď sa mi ho podarí zodvihnúť. Ozývaš to zle? Dobre som to zodvihnul. Nie išiel si cez chrbát. Ideme to otvoriť. Hello Lando, this is the Zac Brown of McLaren. Is this the world champion? Čiže máme Tefal a je to krabica v krabici, čo je akože super. Ja teraz neviem, jak to idem vybrať. Teší sa, že máme ďalšiu zbytočnú krabicu, ktorú budem skladovať na skrini. No takže vybral som si túto Tefal Dual Easy Fry. Jediný dôvod, prečo som ju vybral je, lebo ako ste si možno už mohli všimnúť, má dva šuflíky a to je celá pointa. Táto mala len jeden a bolo to na hovno, keď ste chceli robiť naraz, že hranolky napríklad a mäso, tak sa to proste nedalo. Teraz sa to už bude dať. Ak náhodou ste človek, ktorý vôbec netuší, čo je teplovzdušná fritéza, tak oni to vlastne propagujú tak, že to je vlastne fritéza, jak tá klasická na olej, len tam ten olej nedávate. Skutočnosť je taká, že máte napríklad takúto rúru a tú veľkú rúru dáte do takéhoto malého tela. A to je teplovzdušná fritéza. Nič špeciálne na tom není, žiadne marketingové tristy nemusíte počúvať, je to prakticky malá teplovzdušná rúra. A hotovo. No poďme sa ale pozrieť, čo sme dostali tu. Aha, to čo je? To je aký veľký balík, pozrite. 550 manuálu, receptová knižka. Ukáž? Sprievodca prvým spustením. No tak nič. Počka, je tu. Pozrite, sú tu návody, že koľko minút mám čo variť a teda piecť, som tupec, nevadí. Ale teda ako môžete vidieť, tak v podstate sa tu dá robiť všetko možné. Hranolky, kúra, nugetky, aj pizza dokonca sa dá ohriať alebo niečo. Možno aj upiec, a to som už neskúšal. Ryby, aj koláče v tom viete piecť. Hovorím, je to rúra v malom. Tu je one. Vnútro jedno a vnútro druhé. Predtým ste si mohli všimnúť, že vlastne táto fritéza má takto vyberateľný ten košík vnútorný a to bola v podstate aj jej taká najväčšia slabosť, lebo tým pádom sa zmenšil ten priestor vo vnútri, ktorý sme mali dostupný. Tuto bude fungovať trošku inak. Oni to balia do papiera. To je dosť cool. OK. A šuflíky boli prilepené, to je fajn, lebo by sa vykydli tak trochu na mňa, keby neboli. Inak toto video není že žiadnym spôsobom sponzorované ani nič, Tefal mi absolútne nič neposlal, ja som si ju musel krvopotne za svoje zarobené peniaze kúpiť. Čiže tuto máme jeden košík, to je ten väčší a keď si to vlastne porovnám, no, je to vlastne väčšie, aj hlbšie, no a tu máme teda túto srandu a tá ide dnuka asi obojstranne. Čiže to dám proste takto dnu a teraz tento celý priestor môžem využívať, nemám obmedzenie, že mám ako keby ten košík vo vnútri. A toto je tá malá. Tu je pre porovnanie, čiže povedal by som, že možno reálne táto malá je objemovo, že o malilinko menšia ako celá táto.
Takže sa celkom teším, lebo tým pádom mám dosť miesta na varenie. No a to je v podstate celý unboxing. Môžeme dať do elektriky. Koniec videa. Nebolo to treba umyť. Ty si zničil obrazovku, to je fake. No, som strhol ochrannú fóliu predsa. Ako teraz budeme vedieť, koľko času tam je. A tam teraz to signál RGB, jak strháva z monitora. Keď teda Katka veľmi chce, tak si môžeme potrieť sprievodcu prvým spustením. Môj tip je taký, predtým než to otvorím, môj tip je, že treba ju zapnúť a nechať vypiecť asi 5 minút. To je môj tip. Môj tip je, že to treba umyť bez saponátu a potom to nechať vypiecť. Tu nebolo, že absolútne nič k tomu, takže hrabeme ďalej cez papiere. Pred prvým použitím odstráňte všetok obalový materiál, odstráňte všetky nálepky zo spotrebiča, napríklad nálepku na zásuvke. Dôkladne vyčistite odnímateľné mriežky zásuviek pomocou horúcej vody, prostriedku na umývanie riadu a jemnej špongie. Takže čo to? Dobre, idem to umyť. No ale do fritézy samozrejme by malo ísť nejaké jedlo, ktoré som samozrejme pripravil predtým, ako som toto vôbec celé začal robiť. Takže ho teraz vôbec nemusíme pripravovať. No, ale postup by mal byť že dosť jednoduchý. Ja si vezmem túto termomisku, ktorú vôbec nebudem potrebovať to termo, ale vezmeme ju. A ideme si spraviť proste grillované kuracie krídla. Pomoc. Dobre. A teraz ich treba ochutiť a na to použijeme napríklad, mám tu takéto nejaké, že koržení s orlem grillovacie korenie. Už som ho dosť veľa minul. Keď najbližšie budú nejaké trhy, tak budem musieť nakúpiť korenie. Pridáme trošku oleja. A tu je tá výhoda, že vlastne nedávate veľmi veľa oleja, len tak decentne. Dobre, nasypeme celkom hojne korenia. Tak určite si teraz hovoríte, že prečo som tam dal olej, keď to má byť bez oleja, hej, asi vás to všetkých zaujíma. To, že je to takto, to neznamená, že proste nepoužívate olej vôbec, v podstate aj keď do rúry robíte jedlo, tak tiež nedávate, že úplne bez oleja, ale pokvapkáte to olejom alebo posprejujete alebo niečo. Budeš mi musieť doliať a dosypať, lebo som dal málo. Ja som hroch a preto nemám chobot. Vnútornú a vonkajšiu stranu spotrebiča utrite vlhkou handričkou. Spotrebič funguje prostredníctvom vytvárania horúceho vzduchu. Do zásuvky nedávajte olej ani tuk na vyprážanie. Tak to som vedel, že reálne niekto urobil, že proste naladoval to plné oleja a vyprážal v tom. No a teraz mäsko sa musí nechať odležať, čiže ideálne cez noc, takže vidíme sa potom. Prešli 3 sekundy, stačí. Medzi tým sa nám prehrial foťák, lebo je to prvé video s novou kamerou, takže ešte objavujeme čo a ako. Ale vďaka tomu sa to aspoň trošku stihlo pomarinovať. Takže poďme proste na to a dáme sem nejaké kurže. Jo, to bude dobrý, vole. Dáme asi 6 kúskov, nie? Veď kýchni. Ale mi sa to builduje. To musí natlakovať komora. A už hneď je rozdiel, do hentej sa zmestilo, že 5 a boli úplne nalepené na seba. Tu ich mám 6 a keby sa snažím, tak tam ešte ďalšie viem pridať, takže to je super. Čiže asi, že zapnúť. No ale neviem, ako funguje to duálne. To nikto nevie, ako to funguje. Dobre, počkaj. Čiže je to akože predvolený program, že hranolky, kúra, zelenina, ryba. Dobre. Medzi tým by som mohol vybrať hranolky.
Väčšinou si robím, že takéto hranolky alebo zemiaky čerstvé, že normálne zo zemiakov, ale keď sa mi nechce, tak používam takéto mrazené a rovno si nakúpim obrovskú zásobu, lebo to proste vydrží v mrazničke a nemusím to potom riešiť, že nemám hranolky alebo niečo. Tu som zabudol dať šuflíček, alebo teda tak, nie šuflíček, ale chápeme sa. Asi stačí, nie? Dobre, a proste to dáme sem. Štart. OK. Čiže proste oba idú naraz. Dali sme variť a minimálne je hlučnejšia ako henta. Budem hádať, že to je preto, že má 2 ventilátory, ale to je len tip. A uvidíme, vrátime sa k tomu za 10 minút a uvidíme, že čo z toho bude. Takže prešlo už 10 minút a ako môžete vidieť, timere sú mimo. To si hneď vysvetlíme. Svetlo ti nesvieti. Čaká som pípanie, alebo dačo. Sa akože sama nevypne? No. Tu sú hranolky, fajné. Ale ešte im... Aha, tam je ešte asi ten cooling off proces, hej. Dobre, čiže hranolkám ešte trošku treba, čiže tie ešte zapneme naspäť. A ukáž kura. Aj tomu by som ešte dal. Nie, dáme obidvom, že 5 minút, čiže skúsime to teraz tak, že aj druhý zapnúť, sync. A teraz na obidvoch by malo byť to isté. Tak aký má vyznať to tlačítko sync? Však a skúsil si to, že nastaviť jednotku a dať sync? Počkaj, to tu bolo. Máš tam šparátko. Dík, prečo si to úplne do prdele zaniesla? Lebo som to ja čítala v obývačke. Stlačí tlačidlo sync na prípravu 2 jedál súčasne. Ak majú 2 zvolené režimy varenia rôzne časy varenia, na obrazovke sa zobrazí hlásenie hold pre najkratší režim varenia, pre jedlo, ktoré potrebuje na varenie menej času. Znamená to, že čiže tak funguje ten sync. No a ešte vám ukážem, že vlastne, keď to takto vypojím, môžem premiešať hranolky, vrátim ich naspäť a vidíte, že tie časy... Predtým boli iné, akurát nám to dokončilo. Čiže teraz beží ten cool off procedure, typujem. Ale v podstate už by to malo byť hotové a hranolky vyzerajú pekne. Čiže tie sem rovno vykydnem. Teraz, kura. To vyzerá celkom dobre. Že není to až tak dobre, ako by som chcel, aby bolo, ale už by potom bolo veľmi suché. Takže ideme aj kura nabrať. Tak ak sa čudujete, prečo to naberám do hlbokých tanierov, je to jednoduché. Plitké sú špinavé. A zabudol som na to. A sú v umývačke. No a poďme koštovať, aké sú hranolky. Hranolky sú dobré. Ešte by som možno nechal, že ďalších 5 minút, lebo cítite, že sú crunchy, ale vo vnútri nie sú tak crunchy, ak by ste čakali. Respektíve, že vo vnútri ako keby boli, že tak akuráčak, skús ty. Sú ešte také trošku vnútri. Ale toto 2-3 minútky by som dala max ja. No a keď skúsime nejako kura, akože koška je taká, že tak napol crispy, že ešte by mohla ísť ďalej. To je akože reálne teraz tieto veci sú, že ja tu musím zistiť, čo ako funguje. Napríklad predtým som otáčal to kura, teraz som to naschválne urobil, že chcem vyskúšať, ale môžete vidieť, a vo vnútri je pekne hotové. Od kostí sa vlastne ľahko trhá. Kurácie krídlo. Skús. Dobre, také šťavnaté. Za 15 minút máte hotové kurá a hranolky s minimálnym efortom. Dobre, vonka niekto len tak zatrúbil. Nemuseli ste čakať, kým sa vám zohreje rúra. Nemuseli ste vyťahovať plech. Proste, s koškou je to mega dobre. Ešte chcem dať
Katke koštovať? Keď som dal chrupavku. Aha. No ale teda hovorím, za 15 minút plus príprava máte hotovo. Nemusíte čakať, kým sa brúra zohreje. A čistenie je v podstate také, že toto vezmete, drb do umývačky a máte hotovo. Možno by som to otvoril, že nech sa to vetrá. Takže ak vás toto neprehovorilo na to, aby ste si kúpili teplozdušku, nehovorím, že nutne túto, hej? Lebo táto bola dosť drahá, ja niečo nejak 170 €, ale máte aj lacnejšie za polovicu, možno aj za menej, neviem, ale proste myslím, ak si dobre pamätám, že úplne v pohode viete za 70 € zohnať teplozdušku, jednošuflíkovú, jednoduchú, a hriač to bude rovnako, berte to tak. A henta vydržala koľko rokov? Áno, henta stará vydržala, ja neviem, 6-7 rokov. V podstate akože stále funguje, len už sa mierne oškrabal teflon. No ale teda to bolo takéto zvláštne video, že kvázi unboxing, kvázi varenie, kvázi názor, ja neviem, všetko proste. Tak dúfam, že vás to bavilo sledovať, tak ako to mňa bavilo otvárať a variť. A ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak chcete recept, tak ste ho vlastne videli, je tam jedno grilovacie korenie. A budeme sa vidieť pri ďalších videách na tomto kanáli aj pri ďalších videách z kuchyne. Čaute.